Ahojte, vítam vás pri úplne prvom vydaní podcastu Medzi nami zubami od Curaproxu. Moje meno je Eva Kimličková, pracujem na marketingovej komunikácii a budem vás hostiť aj v tomto našom podcaste. Medzi našich prvých hostí patrí Silvia Škultety, ktorú možno poznáte z jej blogu Mini and Diamond blog, respektíve z jej Instagramu a sociálnych sietí. Vítaj, Silvia. Ahoj, Vička, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prijala toto naše pozvanie a vítaj v tomto našom krásnom novom štúdiu. A dostali sme teda konečne aj vizuálnu zložku, z čoho sa veľmi tešíme, že tento podcast sa posunul do tejto sféry. Ako sa máš? Ako sa máš teraz? Ďakujem pekne za opýtanie, veľmi dobre. Veľmi sa teším, že tu môžem byť s vami a že budeme takto diskutovať aj na, podľa mňa, veľmi zaujímavú tému. Bude to trošku iné, ako štandardne sa ťa asi pýtajú v podcastoch. Budeme sa rozprávať o úsmevoch, budeme sa rozprávať o zuboch, budeme sa určite rozprávať o materstve, o cestovaní a o všetkých veciach, lebo ty si veľmi multifunkčná a veľmi konzistentne a pekne komunikuješ a preto sme si ťa práve aj my vybrali ako našu influencerku, takže z toho sa veľmi tešíme. Tak povedz nám, aký zubný artefakt si pre nás pripravila? Tak ja som to spojila s deťmi, tak to má byť podľa mňa a teda ku mne to patrí. Natálkine také spomienkové predmety na prvé zúbky, ktoré jej vypadli, fotografiu, krabičku so zúbkami a taktiež odmenu za vypadnuté zúbky. Takže dostáva sa u vás odmena. Dostáva sa u nás odmena, ale keďže teda to bol taký peniažček pod vankušom vždycky a už tých zúbkov vypadlo veľa, tak som si povedala, že skúsime to poňať trošku kreatívnejšie a zaujímavejšie. Tak som vyštrachala na internete medailu od zúbkovej víly. To je krásne. Je to veľmi pekné, je to milé, je to motivácia možno na úplne prvý a potom možno posledný vypadnutý zub, že nemusí to byť naozaj za každým, proste je to taká veľká medaila, ale je to veľmi pekné a preto dieťatko je to veľká motivácia. A pri prvom vypadnutom zube sme si spravili takú fotku, kde sme dali aj čas, kedy vypadol, aj dátum, aj teda sme napísali, že to je prvý vypadnutý zúbok. Tak Natálka má takú pamätnú krabičku, kde si ukladáme také milníky. A máme tam všetky zuby, z jej života. A máme všetky zuby v krabičke. Ona dostala vlastne pri prvom vypadnutom zube túto krabičku v tvare srdiečka so zúbkom. A donútra teda dávame zúbky. Takže tam je Natálkina zbierka ale to je super zubov, ktoré si odkladá. Nemáme tú stratégiu toho, že zúbková vila ako keby kvázi berie zúbky, ale vždycky dostane nejakú odmenu a zostávajú jej v tej krabičke. A nenosí peniažky. Doniesie peniažčok alebo teda nejakú odmenu v tvare pastičky, medzi zúbky alebo podobne. Takže tematicky. Áno, je to také tematické. Vždycky, čo ma napadne, aby to nebolo iba o tých finančných odmenách, ale aby to bola motivácia pre to dieťatko si tie zúbky ďalej umývať, že niečo teda dostalo a že ďalšie, keď vypadne, tak zasa teda, že to bude niečo príjemné, aby si to tak zmemorizovalo, ale aby to nebolo iba založené na tých peniažkoch. To je perfektný prístup a ako poznáme presne od teba všetky dobré návody, tak myslím, že mnohé mamičky sa radi inšpirujú. A keď sme pri tej Natálke, tak je to tvoja staršia dcérka, ktorá je ale zároveň podľa mňa s tebou veľkou súčasťou tvojho blogu a zároveň je aj podľa mňa influencerkou, pretože ja to poznám od nás z domu, že Mili sa podľa nej naučila konvičkovať, učila sa inhalovať, viem, že si napísala aj knižku o tom, ako nosí príľbu, takže je takou influencerkou pre všetky deti a ako to ona vníma? Že je vlastne takou súčasťou tvojej tvorby a že vlastne vie ovplyvňovať tie deti už od takého nízkeho veku. Veľa sa o tom rozprávame, lebo teda vie, že aká je moja práca, že som veľa pred kamerou a sleduje nás veľa ľudí. Samozrejme aj veľa vysvetľujem, aj vždy si od nej pýtam povolenie, či je to pre ňu v poriadku a zatiaľ súhlasí, uvidíme dokedy, lebo teraz je vlastne sa dostáva do veku, kedy prichádza tá predčasná puberta. Takže uvidíme, samozrejme, že ja rešpektujem každé jej rozhodnutie, ale ona to má rada. Vie, že sú to dôležité témy, že nekomunikujeme niečo, čo by bolo nevhodné alebo podobne. Takže zatiaľ tým, že naozaj to je súčasť života od narodenia, tak pre ňu je to prirodzené. Ja úplne chápem mamičky, deti, ktoré
sa nechcú fotiť alebo to odmietajú, pretože je to pre ne neprirodzené. Pre ňu to je naozaj, že ona to ako keby ani nepozná inak, tak je to pre ňu normálne, ale vždy si tú tému povieme a pýtam sa jej, že či chce, alebo teda nechce, alebo ako to vníma, ako to cíti. A ju to baví. Je to na nej rada vidno. súčasťou ako keby toho nášho života. Ja to stále hovorím, že či by ten Instagram bol alebo nebol, my by sme proste takto fungovali. Takže pre nás je to iba nejaká taká pridaná hodnota, že to dokážeme posunúť ďalej, tie informácie a takisto tú inšpiráciu a tú motiváciu. Ale keby sociálne siete neboli, tak proste by sme takto fungovali. Pre nás sú nejaké pravidlá, dôležité je sa chrániť a to zdravie, takže celé to vlastne nejako komunikujeme doma a ono to potom iba prirodzene ide na ten obraz a do tej komunikácie vlastne pod môjim profilom. Takže za mňa je to prirodzené. Je to veľmi prirodzené. Je to prirodzené aj pre ňu, že necíti tam nejaký tlak alebo niečo. Pokiaľ by bola téma, ktorú nechce komunikovať, tak vždycky to je veľmi pekne vymeniť alebo proste úplne obísť, takže je to úplne v pohode. A keď sme pri týchto komunikáciách vlastne okolo Natálkyho vyrastania a puberty už pomaly, tak sme si spolu vlastne strihli jedno video, respektíve ty si pre nás vymyslela takú kreatívu, kde si presne hovorila, že také motivačné vety, ktoré by si mala vedieť aj sama povedať. A toto u vás funguje na dennej báze, že fungujete takto, že ju vlastne podporuješ v tej jej rozvíjajúcej sa ženskosti a nejak v tom sebavedomí, aby bola sebavedomá, aby jej to všetko, tá starostlivosť sama o seba, aby jej to prišlo vlastne prirodzené? Áno, je to teraz pre mňa veľmi dôležité a paradoxne ešte o to viac, pretože mladšia dcerka teraz ju veľmi vníma tú staršiu ako vzor. A všetko sa snaží napodobňovať, všetko chce robiť to isté, čo ona. A teraz som si aj ja viac menej dala dokopy, že pre mňa je to najefektívnejšie teraz robiť v takomto naozaj, že pravidelnom, konzistentnom, pretože nasávajú obidve. A to je veľmi dôležité, že pre tú malú sa to tak stane úplne prirodzené. Takže keď sa jej pýtam, čo je veľmi pekné na tej menšej, že koho ľúbi, tak ona povie, že ľúbi maminu, tatina, Natálku a seba. Vždy povie to seba. A to je pre mňa veľmi dôležité, že si to takto uvedomuje, že aj tá sebaláska je dôležitá. Nie len teda láska k rodine, ale k sebe. Tak nech to takto dostane. A čo sa týka tých zubov a týchto rituálov o starostlivosti, tak mala si niekedy aj problémy s dievčatami, že nechcela sa im umývať zubky, alebo musela si ich nejak motivovať? Ale jasné, sú dni, ale ten hlavne večer, kedy sa im nechce ísť, alebo by ešte pozerali nejakú rozprávočku večerníčkovú, alebo proste sa hráme, alebo je víkend, ale motivujeme sa vždy. Nikdy ich nestraším. Myslím si, že to je najhoršie, bola by som rada, keby to tu aj odznelo. Určite to vieme a viete to aj vy, ale aby to vedeli aj všetci rodičia, že strašenie detí tým, že budú mať hnilé zuby, že tie zuby budú bolieť, vypadajú a potom ich bude vrtať doktor. Toto nie je cesta, takže my sa vždy motivujeme, že tie zubky musia byť čisté, zdravé, že tam nechceme nič, čo by bolelo v budúcnosti. A keby sa aj náhodou stalo, tak u nás je pani zubárka záchranárka, taká dobrá duša, ktorá vlastne robí. Lebo ja si sama pamätám na svojom detstve, že moja zubárka teda nebola úplne príjemná, mala som z toho stres, chodila som mnou tatinou, lebo som sa bála proste a plakala som, takže vtedy som si tak, u mňa sa to uzlomilo v tom detstve, že som povedala, že určite takto nebudem fungovať so svojimi deťmi a skalopevne sa toho držím, že naozaj sa motivujeme v takom tom dobrom svetle, že teda čistiť si tie zubky, je to potrebné, aj my si ich čistíme a hlavne ten rodič musí ísť vzorom, lebo darmo budete dieťaťu kázať. Čisti si. Počiarkla. A čisti si, keď sami nie ste vzorom, takže ja si čistievam zuby s dievčatami, veľakrát sa hráme, že oni mne dočistia, ja im vyčistím, proste máme to takú rutinnú aktivitu, chcem, aby to pre ne nebola povinnosť, ale samozrejmosť. Takže to bereme takou hrou. Ja viem, že to je náročné, večer sa tomu rodičovi veľakrát nechce, má toho veľa. Ja som taká, že to nejde 100% každý jeden večer. Ale úplne na to myslím, lebo tie zuby sú veľmi dôležitá časť zdravia za mňa. A sama si ich riešim celý život. Ako hovoríme my. Takže a sama si ich riešim celý život. Ja nemám dokonalé zuby, nemám bezkazové zuby. Takže od detstva chodím k zubárovi ako na klavír a proste toto riešim.
Môj manžel veľmi podobne, takže u nás sú zuby dôležitá a aj citlivá téma, takže venujeme sa tomu naozaj. Že... Toto je skvelé, presne, že vytvára taký pozitívny vzťah aj s tým zubným lekárom, pretože mnohokrát boli historicky považovaní za nejaký postrach. A že aj my sme vlastne v tom vyrastali a podľa mňa mnoho traum aj vlastne, že dospeláci sa dodnes mnohí boja zubných lekárov, vlastne to prámení z toho nášho detstva, čiže je skvelé, že vlastne ty sa rozhodla ísť s tou pozitívnou motiváciou a zároveň, že presne prezentuješ tých zubných lekárov ako takých malých hrdinov. Super. A my sme presne akože takto nastavení v Curaproxe a myslíme si, že presne, že je veľmi dôležité aj chodiť vopred a chodiť preventívne a chodiť s nejakou pozitívnym zážitkom a že neprísť k zubarovi až v momente, kedy je fakt problém a kedy vlastne už riešime niečo nepríjemné, čo je presne, že ak je to prvý kontakt so zubným lekárom, tak to pre to dieťa je proste traumatizujúce. Čiže chválim. Chodíme pravidelne, chodia 2-krát do roka na prehliadky a chodia aj na dentálnu hygienu každého pol roka. A teraz bola prvýkrát aj MK ako 4-ročná na dentálnej hygiene, kedy sme mysleli, že tá úplne prvá návšteva bude iba taká, že teda sa poukazuje, čím sa zvládla naozaj komplet celú hygienu. Takže to bolo perfektné a teraz už naozaj, že pravidelne aj ona. Takže super. Snažíme sa, je to dôležité, veľmi dôležité nájsť dobrého stomatológa, pretože teraz je stomatológ ako pre dospelých, tak aj pre deti. Viem, že to nie je jednoduché. Píše mi veľa mamičiek, že naozaj že majú s tým problém niekoho nájsť, kto by ich zobral. A ďalšia vec je tá ochota stomatológa vôbec vyšetriť to dieťa bez toho, aby mal úkaz. Že teda niekto povie, že na čo nemá, alebo od 6, aby prišlo od 7 a podobne. Takže ja veľmi kvitujem každého jedného ochotného stomatológa, ktorý sa podujme k tej komunikácii s tým dieťaťom. Je to dôležité. Aj my veľmi oceňujeme všetkých našich kolegov v praxi, že takto pristupujú k tým deťom. To je perfektné. Treba tomu dať čas a tí deti úplne potom inak nám vnímavajú. Neviem, že ja to stále hovorím, že ľudia, ktorí neradi vykonávajú svoju prácu, by ju nemali robiť. A ak ju robia, tak by nemali byť v kontakte s deťmi, pretože či už je to tréner, či už je to učiteľ, alebo práve takýto lekár, tak on je pre tie deti vzor, stretávajú sa s ním možno prvýkrát v živote a tam, keď sa to zakorení s nejakým negatívom, tak je to potom veľmi ťažké nejakým spôsobom odbúrať a zlomiť v tom dieťati nejaký blok. Takže každý jeden stomatológ, ktorý je otvorený takýmto preventívkám a proste komunikácii s tým dieťaťom a vysvetlí a povie a má tú trpezlivosť a aj trpezlivosť voči tomu pláču a strachu, tak takýchto by malo byť čo najviac teda. Určite súhlasíme. A keď sme pri tej láske k práci, tak ja si myslím, že ty svoju prácu tiež robíš veľmi s láskou, že je to cítiť z každého postu, z tej tvojej konzistentnosti, z toho, ako si stojíš vlastne aj za spoluprácami, ktoré prezentuješ. Ako si sa vlastne dostala k tejto práci? Ja som žila v zahraničí a dostali sme sa do situácie, kedy sme s manželom boli od seba skoro 200 kilometrov, kedy každý pracoval inde. Ešte sme nemali deti a zostala som viac menej sama, takže začali sme plánovať rodinu a svadbu, takže som sa prihlásila na sociálne siete, kde som zbierala inšpirácie a nejaké obrázky, fotky a tak. A vyplňalo mi to čas samoty, hľadala som si veľa informácií a začalo sa to pomaly nejako nabalovať. A začalo to naberať na popularite tie profily a potom prišiel Instagram, tak celé to potom nejako tak prirodzene išlo, takže áno, možno aj veľa ľudí teraz ide na tie sociálne siete pokryť možno nejakú nudu, samotu a tak. Ja som to možno tiež tak mala, ale postupne sa to premenilo v prácu. Ale išlo to naozaj je to už 10-ročný proces, takže išlo to postupne. Ja som bola dlho aj zamestnaná, takže stále som to mala ako popri práci, ako hobby. No a v nejakej polovici, po nejakých 5 rokoch sa to potom preklopilo do takej naozaj intenzívnej práce, kedy som už chcela tomu venovať svoj aj voľný čas, aj teda ten pracovný, tak som sa začala venovať iba sociálnym sieťam, ale ten marketing je tak obsiahly, že on sa to zdá, človek si povie, že je iba na Instagrame, ale nie som. Tých aktivít je veľa aj pomimo, samozrejme. Takže aj tých projektov, takže nejak tak prirodzene to prišlo. Nemala som nejakú ideu, ani som nikdy o tom nejak extrémne nesnívala. Marketing ma vždy fascinoval aj na vysokej škole. Ma bavilo ako predmet, ale nemala som úplne takúto víziu, takže prišlo to tak neplánovane, prirodzene a asi je to na tomto najkrajšie, že som sa v tom našla a postupne som sa k tomu nejako dopracovala. Potom to ide presne, keď to ide z teba, tak to ide o to ľahšie. Tak, je to jednoduchšie.
A pri týchto všetkých aktivitách, ktoré máš, presne, že Instagram nie je len o tom vytvoriť príspevok, ale je to aj o tom chodiť na eventy, je to aj o tom si naštudovať mnohé veci, máš veľký prehľad, čo sa týka detských rôznych pomôcok, postupov, cvičíš, cestuješ, že fakt je to že široký diapazon vlastne aktivít. Že ako si nájdeš, alebo kedy si nájdeš čas aj sama pre seba? Že darí sa ti to? Že čo robíš len sama pre seba? Len tak? Darí sa mi to a je to pre mňa tiež taká alfa omega šťastného bytia, žitia, pretože potrebujem mať aj čas iba chvíľku ja. Takže v lete je to v záhrade, naozaj, že pre mňa je to veľká terapia, si tam čupnúť a čistiť si, sadiť si a zveľaďovať si tú záhradu. Taktiež chodívam aj sama preč s kamarátkami na výlety, alebo proste prihlásim sa na rôzne vzdelávacie. Na jeden deň si nájdem nejaký kurz a kľudne naposledy som bola v Prahe na celý deň na kurz, že sa teda vzdelávam, ale trávim čas sama pre seba. Takže systematicky si hľadám ten priestor. Ten balans je náročný medzi deťmi a teda aj s partnerom byť, aj s deťmi, aj bez nich a podobne, ale dá sa to. Aspoň u nás, nebudem hovoriť za všetkých, u nás sa to dá a som za to veľmi rada, lebo je to veľmi dôležité na takéto aj taká preventívna ochrana pred vyhorením, či už v domácnosti alebo v práci. Proste je to teraz vysoko rizikové, takže za mňa je veľmi dôležitý ten me time, proste chvíľku byť sama so sebou. Ja mám veľmi rada napríklad aj presuny autom, aj to je môj me time, možno niekoho to tak nenapadne, ale ja mám veľmi rada ten čas za tým volantom. Pustíš si hudbu a spievaš si. Aj hudbu, aj podcasty. Niekedy mám úplne vypnuté, už keď sa vraciam z Bratislavy, že mám veľa stretnutí, tak úplne si vypnem a trošku si pretriedím myšlienky, ale aj to je v podstate tá hodina a pol, kedy mám ten čas sama pre seba. Určite. Trošku tie informácie si v tej hlave upratať a možno naplánovať niečo. Takže za mňa využiť každú možnú chvíľu je úplne fajn. A máš aj nejaký ranný rituál napríklad? Alebo večerný? Videla som to reelsko, kde si robila vlastne srandu z tých rituálov, ktoré sa teraz prezentujú na sociálnych sieťach, že je to až príliš, vlastne čo všetko tie ženy robia preto, aby nejak vyzerali lepšie, mladšie. Tak nám prezrať. Podľa mňa to nebude len o tom spánku. Spánok je pre mňa dôležitý veľmi, ale mám viacero rituálov, ale je to viac neskôr o tej starostlivosti, o to zdravie. U mňa je to skrz práve tých zubov a očí. Takže ja mám také večerné procesy, že ja som kvapky a proste oči si dávam dokopy a potom čistenie vlastne neviditeľného strojčeka, zubov pedantne a samozrejme potom tá pleť, takže v tej kúpeľni strávim relatívne dosť dlho času, ale za mňa je to stále ako keby taká tá základná hygiena a taká tá základná starostlivosť, že nemám 10 rutíny nejaký. Teda. Nie. Je to teraz in. Je to in, ale ja to zase radšej obetujem tomu spánku, takže vyčistenie určite, to povinné vyčistenie tváre, nejaké sérum, musí byť krém, samozrejme, ale ešte medzi tým máme teda kvapky do očí, gel do očí a teraz aj strojček, ktorý sa musí čistiť, takže ten si čistím. Tomu sa dostaneme určite. Tak, zubky si čistím a všetky medzizubky a podobne. Takže to sú také moje večerné rituály, také veľmi dôležité, že bez toho naozaj nejdem spať. Už veľakrát, ráno je u mňa také, že som rada, že rýchlo, ale večer je taký dôležitejší na tú rutinu, ale je to taká, ktorú potrebujem mať spravenú, nie že niečo ako keby kvázi. Neobalujem sa do ničoho. Žiadne nálepky. Zatiaľ nie, uvidíme, možno ešte za nejakých 5 rokov to príde, ale zatiaľ ten spánok je pre mňa dôležitý. To úplne chápem. A tak popíš nám, keď sme sa už bavili o tom, že ten Instagram je len vlastne výsek z toho, čo ľudia vidia a čo si myslia, že robíš, tak ako vyzerá ten tvoj taký typický deň, keď ráno si urobíš túto rutinku a potom sa vyberieš do sveta. Tak predpokladám, že prvé sú asi dievčatá, ktoré treba porozvážať. Určite. Ranná rutina, to je, u nás sa proste vstáva, oblieka, chystajú sa veci. Teraz už sme v štádiu, že čo si obliecť a ako si to nakombinovať, takže som ešte rozhodca, stylista. Češeme, umývame sa, dohliadame teda na tú hygienu, presne raňajky a nasleduje rozvoz škôlka, škola. Cerka staršia už teraz chodíva sama, takže ideme že do škôlky a ja potom následne buď mám stretnutie naplánované, alebo kreatívu si robím vo svojej kancelárii, takže mám priestor, kde
sadám. Prišla som na to, že práca z domu je dosť neefektívna pre maminu, ako som ja. Takže naozaj mám ten pracovný priestor, áno, oddeliť, vytvorený. A sú stretnutia, ktoré mám naplánované. Takže naozaj potom videá, produkcia, postprodukcia, komunikácia, maily. Naozaj ten deň je za mňa veľmi nabitý. Ja som rada, keď sa mi podarí teda okolo 4:00, 5:00 zasa vyzdvihnúť deti a byť s nimi. Takže tam máme potom také 2-3 hodinky, že spolu nejaké buď kreatívne aktivity ideme von a tá rodina, nejaká večera a večer potom zasa tie večerné rutiny. Takže je to, myslím, že ako bežná rodina, nie je to u nás nič špeciálne. Veľakrát je to krík, zhon, veľakrát cítim, že je všetko všade. Prádlo, to si ani neviem u teba predstaviť, lebo mi príde, že vy máte veľmi akože dobre zorganizovanú aj tú domácnosť. Snažíme sa, pre naše fungovanie je to dôležité, ale nedá sa všetko. Ja tu napríklad teraz veľmi pekne vidím, že snažíme sa udržiavať si záhradu a doma je oveľa väčší chaos. Ono sa to nedá, mám 4 ruky, takže niečo vždy ide na úkor niečoho. Že sme veľa vonku, deti sú radi, veľa sú v záhrade a ja som rada, ale potom sa zotmie a doma zrazu presne to prádlo a tá ďalšia kopa na to pranie a plná umývačka a vykladáme a spratujeme rýchlo a koľkokrát sú veci na stôl ešte ďalšie 3 dní, ale proste sa to jednoducho nedá. Myslím si, že sa z toho nikto nezblázni, takže ja viem, že ja to možno nevyzerám, ale naozaj, keď to takto aj sa udeje alebo je, tak nevyvádza ma to z miery. Asi možno pár rokov dozadu by som bola na to viacej úzkostlivejšia, ale asi aj vekom, deťoch sa človek naučí. Deťmi, áno, človek sa naučí a proste postupne, samozrejme, dievčatá musia pomáhať, aj sa ich snažíme viesť k tomu poriadku, aby to bola pre nich samozrejmosť, že tie základné veci musia byť upratané. Žiadna zase prehnaná poriadku milovnosť, ale základné pravidlá máme. Ale keď sa stane, tak ono si to na nás tak či tak počká. Ja to stále hovorím, že nikto to za nás neurobí, tak je to v pohode. A na tvojom profile nielen dievčatá sa vyskytujú často, ale aj tvoj manžel sa vyskytuje často. A mne sa veľmi páči, že vlastne veľmi málo influenceriek zapája toho svojho partnera. Asi je to pravdepodobne kvôli tomu, že sa im to do toho až tak nechce, ale príde mi, že u vás je to také, že presne, že prirodzené a zároveň že sa mi veľmi páči, že ako ty prezentuješ ten váš vzťah, že aj po tých deťoch ostal takýto živý. A daj nám nejaký návod, lebo ty máš návod podľa mňa na všetko, tak daj nám nejaký návod, že ako aj keď do toho partnerstva prídu deti, si udržať takú tú iskru a tú živosť v tom vzťahu. No, my sme to mali od začiatku tak veľmi jasne vzájomne dané s manželom, že sme stále dôležitými dvaja. To znamená, že naozaj aj keď boli tie deti malé, že maličké, tak nemali sme zaužívané, že by zostávali, že by sme ich učili spať s nami a zostávali teda medzi nami. Chceli sme aj my sa vyspať. Manžel nikdy neodchádzal zo spálne, čo je náročné, ale veľmi dôležité. Často sa to udeje. Tak, vlastne často sa to udeje. Ten návyk toho odchodu z tej spálne a zrazu žijete v 2 miestnostiach, spávate, že potom sa rýchlo stane, že sa vedia oddeliť alebo odcudziť páry, takže toto bola pre nás taká priorita a taktiež vedieť si urobiť čas pre seba aj od seba. Takže chodíva aj on, keď ma potrebuje s kamarátmi na víkend alebo na nejakú dovolenku, takisto aj ja a snažíme sa nájsť si často a pravidelne čas spolu. Takže aj keď je víkend, moja mamina je veľmi rada aj s dievčatami, tak pokiaľ je možné, alebo teda napríklad môj brat, tak si ich zoberú na jednu noc, oni majú zase takú zmenu a my si naplánujeme nejaký program, alebo proste sme spolu iba doma, aj keď pracovne, že niečo robíme, ale teda stále, počas už teda 17 rokov si ten čas stále proste hľadáme spolu a je to pre mňa veľmi dôležité, lebo on je vlastne prepodstata toho celého, že fungujeme, aj ten spokojný vzťah, takže je to také, je to krásne. Za mňa taký milé. Aj myslím, že by to každý tak mal mať nastavené, lebo s tým človekom to celé vzniklo a potom ho dať na tú druhú koľaj a venovať tým deťom, že oni za chvíľku zasa odídu. Presne treba na to myslieť. Takže ja na to stále myslím, že ostať spolu. Tak je to také, no snažíme sa, ale nie je to nič špeciálne, nemáme žiadny zatiaľ nápoj lásky, alebo nemám na to nejaký návod, ale každému by som poradila, nech na to myslí proste, že nestratí toho človeka, alebo čo je to dôležité. Aj pre to fungovanie tej rodiny a je to určite veľmi dôležité aj pre tie dcery, aby to videli.
že si Presne, že im rodičia dávate ten príklad. fungovať a že chcú byť aj sami a majú sa radi a celé je to také akože, celé sa to kumuluje, si myslím, že vzájomne. Takže určite takto, keby som mohla poradiť, aby fungovali. Je to presne, že je to aj pre dievčatá veľký príklad, že aj čo si oni budú potom následne hľadať do svojho života, že ste im dali podľa mňa, že skvelý príklad, že takto to má fungovať a takto sa majú k sebe ľudia správať, čo je super. A to ma privádza k takým mikrorituálom, ktoré môžete mať spoločné. A hovorí sa, že vlastne to partnerstvo dobre funguje, keď napríklad chodia partneri spolu spať naraz. Alebo keď si spolu umývajú zuby. Že to sú také tie spájacie mikromomenty počas dňa, ktoré viete mať aj napriek tomu, že nemáte na seba toľko času. Máte niečo takéto? Určite. Chodíme približne v rovnakom čase. Aj vstávame, aj chodíme spávať. A takisto sme v rovnakom čase aj v kúpeľni. My keď sme stavali aj dom, tak u mňa bola taká priorita mať kúpeľňu veľkú s 2 umývadlami, s 2 zrkadlami, aby sme sa vedeli vedľa seba postaviť a stráviť tie kúpeľne spoločne čas, aby on nekričal, že už sa namaluj a umí a potrebujem ísť ja alebo podobne. A keď sa prisunú schodíky, tak sme tam išli 4 a koľkokrát, že aj dievčatá aj češem a tak. A aj to je náš spoločný čas. Málo ľudí si to uvedomuje, ale proste to sú tie mikromomenty každodenných dní, ktoré proste naozaj vytvárajú taký ten spoločný čas a aj tam vlastne tá možnosť byť spolu, že aj nás vidia čistiť tie zuby. Pokiaľ je tá kúpeľňa naozaj, že malá, alebo porozdeľovaná, tak je tam tá šanca taká nižšia. Takže my ideme proste do kúpeľne ráno aj všetci. Takže recept na dobrý vzťah je veľká kúpeľňa. Myslím si, že sa spolu stretneme všetci. Hej, aj to je také fajn, že tá kúpeľňa je u nás a ešte keď sa dostanú presne do toho veku dievčatá, že ešte viacej budú, tak to bude také asi cieľové stretávacie miesto u nás v dome. Dobre, a keď sme pri tej kúpeľni, tak mám tu takú malú rubriku. Dala by som ti pár rýchlych otázok, stačí odpovedať jednoslovne alebo proste v krátkosti. Tak, umývaš si zuby hneď po zobudení alebo až po raňajkách? Po raňajkách, ale až tak pol hodinku. Až presne keď sa naraňajkujem. To je skvelý tip. Tak to je za mňa veľmi dôležité. Čítala som o tom kvôli pH. Ja mám teda tendenciu odvapňovania krčkov, takže toto riešim dlhodobo a vždy mi bolo povedané, že napapať sa a počkať. A naozaj ja sa teda aj malujem, češem až ako posledná, už keď som poobliekaná, takže to si na mňa počká, idú zuby a potom ide make-up. Takže ja to mám tak úplne, že nakoniec pred odchodom. Toto je veľmi správne, lebo vlastne 20 minút pred a 20 minút po čistení zubov by sme nemali jesť. Čiže tým, že je vlastne oslabená tá sklovina, tak myslím si, že toto máš super nastavené. A ako vyzerá teda tvoja večerná rutina? Už sme sa dozvedeli, takže by som prešla k ďalšej otázke. A aká je tvoja najobľúbenejšia zubná pomôcka aktuálne? Medzizubky. Výborne. Ale ja som aktuálne tak široké spektrum, že keď sa ma spýta, že farba, lebo to sa ma pýta dentálna hygienička, tak neviem, kde si to povedať, pretože strojčekom sa mi posúvajú zubky. A to sa mení teraz. Tak tie medzere sú, že ja mám tak farebnú paletu medzi zubiek, ale mám a naozaj, že najobľúbenejšia pomôcka za mňa sú medzizubky. To je skvelé, lebo 8 z 10 kázov vzniká v medzizubnom priestore, takže ideš na to správne. A si tým mentolová alebo ovocná pasta? Mentolová. Ale dlho som váhala. Klasika. Lebo ja mám rada aj ovocné ako pre zmenu, hej. Tá zmena je fajn, ale taký štandard je ten mentol. A kedy si bola naposledy na dentálnej hygiene, alebo ako často chodíš? Klasicky každého pol roka, ale teda s trojčekom sme sa dohodli s dentálnou hygieničkou, že každé 4 mesiace. No a teraz sa dostávame presne k tvojmu neviditeľnému strojčeku, lebo toto je čas, kedy som chcela využiť čas práve na nejakú inštruktáž alebo na nejakú praktickú ukážku a myslím si, že u teba je presne to špecifikum, že teraz mnohí začali nosiť neviditeľné strojčeky, aj ty si jedným z nositeľov a respektíve z nositeľiek. A povedz mi, ako to zmenilo tvoju štandardnú dentálnu hygienu, alebo ako viac sa musíš starať, o koľko viac sa musíš starať o tie zuby? No predĺžilo mi ju oveľa viac, mala som z toho extrémny strach a rešpekt, ale koniec koncov je to už tak bežná záležitosť u mňa, že naozaj my sme tvory, ktoré si rýchlo zvykajú ako ľudia. Tak ja by som chcela povedať za seba, že netreba sa toho báť. Treba
brať ohľad na to, že mňa celkom vystrašila moja stomatologička, ktorá povedala, že tým neviditeľným strojčekom, pokiaľ sa tie zuby naozaj pod ním nevyčistia predtým, tak to dávame ako keby do foliovníka alebo do skleníka. Že to je veľký problém, kedy sa síce zuby vyrovnajú, ale môže nastať to, že sa začnú úplne že kaziť. A to bol pre mňa, ako keby som tam sedela 5 ročná v tom kresle, taký strašiak, že vtedy som si povedala, že určite už keď som sa na to dala, lebo dávate do toho čas, ktorý je veľmi vzácny, peniaze, ktoré naozaj že nie sú málo. A potom si ešte na základe nejakej svojej lenivosti tie zuby pokaziť je pre mňa úplne že nie cesta. Takže tá starostlivosť je náročnejšia, ale keď to robíte pravidelne, tak to robíte relatívne rýchlo, efektívne, lebo sa to už naučíte a zvyknete si na to. Že proste toto bohužiaľ ide ako keby s tou liečbou ruka v ruke. Predĺžil sa mi čas tej starostlivosti, hlavne ráno a večer. Večer je to také, že ja si tie dlahy čistím, takže fakt, aby boli čisté, aj zuby, aby boli medzizubky, aj nitko používam, aj jednozväzkovú, takže to je také, že náradie. Ale už keď si človek naozaj tie ťahy má nacvičené, vie presne, čo si dočistiť, aj v spolupráci s tou dentálnou hygieničkou, ktorá mi presne povie, že kde sa mi najviac ukladá ten povlak, tam tomu venujem o pár sekúnd viac, tak je to úplne v pohode. Proste dostala som sa až teraz k tomu momentu si tie zuby ešte narovnať. Ja som to veľmi chcela. Nikdy nie je neskoro. Nikdy nie je neskoro, presne. A budem rada, keď toho budem ako keby dôkazom, lebo vždycky boli zuby moja taká trauma, že som chcela mať rovnejšie tie zuby, aj proste krajšie a dá sa to. Ale stále raz nebol čas, potom zasa peniaze dáte inde a podobne, proste každý to tak má. Tak som si povedala, že teraz, alebo možno už asi nikdy, tak som do toho išla a som veľmi, veľmi rada. Si rada. Že som to podstúpila a že stále teda tá liečba ešte teda je. Ešte nie je ukončená, ale normálne si hovorím, že keby mala byť aj ďalšie 2 roky, čo dúfam, že nebude, tak to proste vydržím. Ten čas relatívne veľmi rýchlo letí. Človek si na to zvykne a není to až také obmedzujúce, ako som sa toho bála. Ak zašušlom, tak sa ospravedlňujem, ak náhodou, ale je to súčasť a tiež som mala z toho také predsudky a kamera a teda som veľa aj na obraze a budem šušať alebo čo, no tak budem proste. Ja sa teraz liečím, pre mňa to je priorita. Zuby sú základ toho zdravia, naozaj. A tvoria dosť veľkú časť vlastne toho vizuálu, to je na tej tvári. Tak, takže tvoria veľkú časť a veľmi ma podporuje, keď mi niekto povie, že či kamarátky, alebo mamina, alebo proste manžel, že to vidia aj deti, že už sa mi poposúvali, už sa mi vyrovnali, tak je to pre mňa taká podpora a stojí to určite za to. Ďalšia vec je tá, že generácia našich rodičov nebola úplne na toto nastavená, riešiť to, však z toho sa vyrastie, oni sa ešte nejako narovnajú a tak. Tak by som chcela veľmi apelovať na to, aby si na to dohliadli pri tých deťoch. Potom je to jednoduchšie, keď sú tie zubky zdravé a narovnané, ako si to riešiť v dospelosti ako ja. Ale zase na druhej strane, ak sa stane, tak nikdy nie je neskoro, aby aj to bola taká motivácia, že proste sa dá tým zubom venovať čas aj peniaze kedykoľvek. Áno. A jeden taký produkt, ktorý by si vypichla v spojitosti s neviditeľným strojčekom? No, je to pena. Máme ju tu. Pozri, ja som sa pripravila. Je to pena. Je to pena na tento neviditeľný strojček. Je to výborné. Večer si ju dávam vždycky, priamo striekam do strojčeka. A má príjemnú chuť. A naozaj, že chráni tie zúbky práve pred tým. Je to veľmi skleníkový efekt, že sa to proste dá na tie zúbky a je to celú noc. Takže za mňa je táto pena perfektná, ale takisto medzi zúbky. Určite. Tak to stále zostáva. A tam teda treba dbať na to, že tie medzizubné priestory sa počas tej liečby menia a posúvajú, takže treba byť pripravený na to, že meníme trošku paletu medzizubných kefiek. Možno sa aj rozšíri na nejaký čas, ale vlastne počas tej liečby je to normálne. Dobre, super. No ja si myslím, že na záver by si nám mohla povedať, ty máš recept na všetko a návod na všetko. Ja mám pocit, že si veľmi taký zorganizovaný človek, tak povedz nám, aký je tvoj recept na spokojný úsmev. Čistá voda. Určite. Ja som sa naučila práve kvôli strojčeku, keďže s neviditeľným strojčekom nemôžete piť žiadne farbené nápoje, iba čistú vodu. Veľa čistej vody. A nepomohlo mi to len na zdravý úsmev, ale aj na zdravie moje. Takže naučiť sa piť čistú vodu, veľa ovocia, veľa zeleniny a celkovo dobrý mindset v hlave je podľa mňa záruka toho, že ten úsmev sa nejako vyčaruje a človek ho používa. Takže nie je to úplne
ideálny návod, ale ľudia by to mali mať takto proste nastavené a ak aj majú nejaký problém s tými zubkami, tak sa to nebať to riešiť. Ja som mala naozaj veľmi dlho komplex. Možno si to aj sledovateľky, ktoré ma poznajú viac rokov, všimnú, že som za každým mala iba taký úsmev, akože zakryté tie zuby. A konečne po XY rokoch nemám problém sa proste usmiať a to naozaj ten úsmev nie je dokonalý, ale proste odblokovať to v sebe a ak je nejaký estetický problém, tak si to vyriešiť a mať to ako prioritu. Je to veľmi dôležité. A potom naozaj, keď sa to celé vyrieši, tak ten zdravý úsmev je asi takéto najviac. Super. Ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor. Bolo to veľmi komplexné. Verím, že si sa cítila u nás príjemne a že ti tento úsmev ostane na celý deň. Ďakujem aj ja. My ďakujeme za pozornosť. Tešíme sa na vás opäť s Curaproxom v ďalšom vydaní Medzi nami zubami. Ahojte.